Vítajte pri sledovaní televíznych správ v slovenskom jazyku. Dnes z belehradského letiska Nikola Tesla vzlietlo lietadlo Czech Air Force, na ktorom bolo 100 620 vakcín proti koronavírusu od nemeckého výrobcu Pfizer, ktoré Srbsko darovalo Českej republike ako pomoc v boji proti korone. Lietadlo prišli vyprevadiť premiérka Ana Brnabičová a veľvyslanec Česka v Srbsku Tomáš Kuchta. Srbská vláda o tomto dare rozhodla na zasadnutí 20. mája na znak solidarity a bolo to len deň potom, ako túto pomoc ponúkol prezident Aleksandar Vučić českému premiérovi Andrejovi Babišovi. Český premiér na sociálnych sieťach komentoval tento ústretový krok veľmi pozitívne a vyjadril slová vďaky a dojatia. Aj Vučić cez sociálne siete zareagoval, a to slovami: sme šťastní, že sme mohli pomôcť bratskému národu a nech žije priateľstvo medzi našimi krajinami. Epidemiolog Branislav Tiodorovič dnes ohlásil, že Agentúra pre lieky a zdravotnícke pomôcky Srbska plánuje spustiť procedúru, na základe ktorej by sa povolilo očkovanie detí vo veku od 12 do 16 rokov. Rozhodnutie Európskej agentúry pre lieky povoliť očkovanie detí očkovacou látkou spoločnosti Pfizer Tiodorovič hodnotí ako významnú udalosť v boji proti pandémii. Dodal, že očkovanie detí touto vakcínou nebude povinné a budú o tom rozhodovať rodičia na základe konzultácií s pediatrom. Občania, ktorí sa do dnešného dňa 31. mája stihli zaočkovať aspoň prvou dávkou hoci ktorej z ponúkaných vakcín, majú právo získať od štátu finančnú pomoc vo výške 3000 dinárov. Vyhlásil to minister financií Siniša Mali. Prihlásiť sa o túto pomoc bude možné od zajtra 1. júna do 15. júna na stránke idp.trezor.gov.rs alebo telefonicky, číslo však bude zverejnené až 4. júna. Zaočkovaný dôchodcovia a poberatelia sociálnej pomoci, tí sa prihlasovať nemusia, pretože pomoc dostanú automaticky. Peniaze sa začnú vyplácať od 20. júna. Epidemiologická situácia v staropazovskej obci je solídna. Očkovanie prebieha podľa plánu a bez problémov. Za posledné 4 dni bolo v Starej Pazove zaregistrovaných 15 nových prípadov nakazenia, čo je priemerne 3 až 4 prípady denne, a momentálne je v celej obci 43 aktívnych pacientov. To sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. V našej obci bolo od začiatku očkovania podaných 33 tisíc očkovacích látok v obidvoch fázach. Na pazovských bazénoch, kde je očkovacie stredisko, vždy do obeda sa realizuje druhá fáza očkovania a popoludní prvá fáza. Je to podľa zoznamu prihlásených z e-úpravy. Pfizerovú vakcínu môže u nás prijať aj mládež vo veku od 16 do 18 rokov. Na základe potvrdenia od pediatra dozvedá sa RTV Stará Pazova od lekárov v Dome zdravia. Pre ilustráciu ešte údaje z celého Srbska. Za posledný deň bolo testovaných 8684 ľudí, z nich 248 malo pozitívne výsledky a 11 pacientov zomrelo. Obec Stará Pazová aj tohto roku udeľuje nenávratné finančné prostriedky podnikateľom, mikro a malým právnym osobám. Celková hodnota pomoci je vo výške 6 miliónov dinárov, ktoré sú z prostriedkov zabezpečených rozhodnutím o rozpočte obce Stará Pazová na rok 2021. Tieto nenávratné prostriedky sa schvaľujú hospodárskym subjektom v jednorázovej hodnote od 50 tisíc dinárov. Konkurs je už otvorený, bližšie informácie občania nájdu na oficiálnej stránke obce Stará Pazova, rovnako na informačnej tabuli obecnej správy obce Stará Pazova a Národnej služby zamestnávania Stará Pazova. Konkurs bude otvorený do vyčerpania všetkých prostriedkov, najneskôr však do 31. októbra. Kvôli veľkému záujmu platiteľov dane za odvodňovanie zajtra 1. júna bude otvorený nový termín pre konzultácie, kde môžu prísť riešiť svoje otázky, nejasnosti a problémy občania Starej Pazovy, ale aj z okolitých obcí. Otvorené dvere budú v budove obce na Svetosávskej 11 v čase od 10. do 14. hodiny a konzultácie poskytnú pracovníci verejnokomunálneho podniku Vody Vojvodiny. Otvorené dvere sa budú organizovať, pokým bude záujem občanov.
Príslušníci dopravnej polície od piatka do pondelka na území policajnej správy Sriemska Mitrovica odhalili až 50 šoferov, ktorí viedli motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu. 7 z nich boli zadržaní až do vytriezvenia a proti 3 z nich bude vznesené obvinenie za neprimeranú násilnú jazdu. V Rume policajti zastavili 26-ročného šoféra, ktorý sedel v aute Golf a v krvi mal 2,84 promile. V Starej Pazove šofér auta značky Lupo z 2,26 promile a v Pečinciach 47-ročný šofér auta značky Mitsubishi z 2,17 promile. Túto trojicu čaká proces na priestupkovom súde. Polícia apeluje na všetkých účastníkov dopravy, aby dodržiavali predpisy a neohrozovali ani seba, ani ostatných účastníkov. Dnes okolo 1:30 popoludní sa na ceste medzi Starou a Novou Pazovou, presnejšie pri vstupe do Starej Pazovy, stala dopravná nehoda, kde do seba narazili 2 osobné autá značky Peugeot a Ford. Na autách vznikla materiálna škoda. Našťastie neboli tu žiadni zranení. Polícia apeluje na šoférov, aby rešpektovali maximálnu povolenú rýchlosť, aby nesadali za volant pod vplyvom alkoholu a aby používali bezpečnostné pásy. Jana Rumanová, recitátorka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, je víťazkou 52. ročníka prehliadky recitátorov Srbska v kategórii dospelých, pričom si osvojila maximálny počet bodov 50. Vo finále popri nej bola aj ďalšia staropazovčanka Lora Meršaková z gymnázia, ktorá obsadila 8. miesto. Zväz ochotníkov obce Stará Pazova mal tohto roku vo Váľave na republikovej prehliadke recitátorov s názvom Pesniče národa celkovo 3 účastníkov. Dnes si pripomíname Svetový deň bez tabaku. Červený kríž Stará Pazova zaznamenal tento deň akciou na ulici, kde dobrovoľníci pri vstupe na námestie rozdávali okolo idúcim informačný materiál a jablká. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie sa odhaduje, že v súčasnosti na svete fajčí viac ako 1 300 000 ľudí a okolo 5 miliónov ľudí ročne umrie na následky fajčenia. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec získali prvé miesto na majstrovstvách Srbska v konkurencii kadetiek, potom ako vo finále zdolali súperky z OK Beograd s výsledkom 3-0 na sety. Tretie miesto získali hráčky Tentus Obrenovca. Finálový zápas majstrovstiev Srbska sa odohral vo Váľeve. Víkendové výsledky futbalových zápasov. V 37. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac zvíťazil nad 1. májom z Rumy výsledkom 2-0, Dunaj v Sombore prehral s Radničkým 1912 1-7, zápas medzi Jednotou a Slogou skončil víťazstvom Jednoty 3-0 a Fenix 1995 v Starej Pazove remizoval s Dynamom 1945 2-2. Momentálne v tabuľke Omladinac na 6. mieste, Fenix na 9., Jednota 14. Dunaj 19. V 33. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac ako hosť zvíťazil nad Podrýním 3-2, Sremac vo Vojke remizoval s Mladosťou 3-3, Radničky prehral s Borcom zo Šajkáša 1-5 a zápas medzi Jadranom a Hajdukom skončil porážkou Jadranu 1-4. V tabuľke Podunavac na 8. mieste, Radničky 10., Sremac 14. a Jadran 17. V utorok polooblačno, meteorológovia nevylučujú ani možný občasný dážď. Hodnoty na teplomery od 10 do maximálnych 23 stupňov a vietor mierne zafúka zo severozápadu a severu. Počas dňa bude intenzita vetra slabnúť. Na záver meninové blahoželania. Dnes patrí všetkým ženám s menami Blahoslava a Ivona. Zajtra oslavuje Aleš a Žaneta. Na dnes to bolo z televíznych správ všetko. Dovidenia zajtra.